Ďakujem, tiše, no. On by mohol chodiť každú sobotu sem. Zaujímavé ľudí. A kameru je, že? Dobrý. Toto nikto nebude veriť, že v Brooklyne bol mistr. Že som pýtal mistra víno aj pivo. Si ju zaplatím. Nechaj, to je na mňa, to je na mňa, to je na mňa. Chceš ma pána? Ty si ho zaslúžiš. To je symptom. Hotovo. To macko, keby tak som nosil. Toho macka ešte, no. Čo tiebe?